Na krátku návštevu Holíča zavítal 16. októbra minister práce, sociálnych vecí a rodiny Jan Richter. Hostia, sprevádzaného zamestnancami rezortu a poslankyňou Vierou Kučerovou, prijal vo svojej pracovni primátor Zdenko Čambal a prednostka mestského úradu Jana Jurkovičová. Z aktuálneho okruhu tém týkajúcich sa rezortu práce a sociálnych vecí rezonuje v ostatnom období problematika financovania sociálnych služieb. V tejto súvislosti sa pripravuje zmena príslušného zákona. Chceme úplne rapidne zmeniť to financovanie a financovanie prevádzať na základe stupňa odkázanosti. To znamená, že čím ten senior je viac odkázaný na lôžko, potrebuje väčšiu starostlivosť, celkom logicky by malo to zariadenie dostávať aj viac finančných prostriedkov. Ak je mobilný, tak prirodzene tá starostlivosť nie je taká potrebná. To znamená, to, čo sa uplatňuje doteraz, že 320 eur jednotne na každé jedno lôžko nevyjadruje tie rozdiely a potreby z hľadiska jednotlivých zariadení, čo sa týka prístupu a vôbec nákladov s tým súvisiacím. Samozrejme, veď, že vedieme naďalej vážne rokovanie aj s ministerstvom zdravotníctva ohľadom medicínskych výkonov, lebo tá budúcnosť sociálnych služieb je veľmi úzko spojená sociálno-zdravotnej služby. Zo zdravotníckych zariadení nám vymizla geriatria, doliečováky, poskytujú to sociálne zariadenia a preto je nevyhnutné, aby čas úkonov, ktoré zabezpečujú sestry v sociálnych zariadeniach, bola riešená aj prostredníctvom zdravotných poisťovní. K optimistickým informáciám rezortný minister pridal ešte dve pozitívne správy, ktoré potešia predovšetkým našich seniorov, dôchodcov. Mesiac november je ten, kedy sa vyplácajú vianočné dôchodky. Aj v tomto roku možno pozitívna správa je v tom, že je opäť širší okruh ľudí až do 515 eur. Budú tí, ktorí budú nazvem to, obdarovaní trošku predčasne od mesiaci novembri k Vianociam. Možno, že je veľmi dobré, že sa nám podarilo tohto roku zaviesť ďalší dôležitý zákon, a to je minimálny dôchodok. Je dôležité, aby ľudia, ktorí pracovali a odvádzali, keď len z minimálneho vymrievacieho základu, mali iný dôchodok ako tí, ktorí nepracovali a boli len na sociálnych dávkach. Po stretnutí na mestskom úrade minister so svojimi hostiteľmi zavítal do senior domu Terézia. Spolu s ďalšími hostiami sa zúčastnil na slávnostnom podujatí pri príležitosti mesiaca úcty k starším. V kultúrnom programe sa spevom i tancom predstavili študenti strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. Zmesou ľudových pesničiek potešili ženský spevácky súbor Luna a ich seniorskí kolegovia zo speváckeho zboru Echo. Minister Jan Richter i primátor Zdenko Čambal potom prítomným klientom odovzdali svoje pozdravy a nielen k ich októbrovému sviatku zaželali všetko najlepšie. Chcem popriať veľa úspechov, zdravia, šťastia do tých blížiacich sa najkrajších sviatkov roku, ktorým sú Vianoce, a osobitne seniorom, nech sa im darí, aby mali šancu prežiť dôstojnú jeseň svojho života. Sprevádzaný riaditeľkou senior domu Terézia Martou Tomčíkovou si minister i ďalší hostia prezreli interiéry a prilahlé priestory zariadenia, od ktorého otvorenia uplynuli práve v týchto dňoch 3 roky. Nazreli aj do niektorých obytných miestností, kde sa zvítali a krátko porozprávali s ich obyvateľmi. V rámci návštevy Holíča Jan Richter zavítal aj do detského domova, v ktorom sa v rámci plánu transformácie náhradnej starostlivosti pripravujú na budúci presun do rodinných domov.